Stilwell stále nevidel, že by sa tam niekde leskla lodná kotva. Prešli cez tieň Aurory a klesli hlbšie pod hladinu prístavu. Telo, ak to bolo naozaj telo, sa nachádzalo v približne 10-metrovej hĺbke. Nahrávam zaujímavú detektívku od Michaela Connellyho Temný kvet. Je to pre mňa veľmi zaujímavé, pretože odohráva sa to viac menej na ostrove Catalina. Ide o jedného vyšetrovateľa, chlapíka menom Stilwell, ktorého prevelili z Los Angeles na tento ostrov. Chceli ho tam tak upratať, aby tam vyšetroval nejaké krádeže a také drobnosti. Spoločne sa ponorili asi 10 metrov za Aurórou. Lúče slnka prenikali cez les chalúch s čudesnými pásmi zelených listov, čo rastú z dna za svetlom a kníšu sa spolu s pohybmi vody ako synchronizovaní tanečníci. Nakoniec vyšetruje veľmi vážne veci a aj nejaké vraždy. Celé sa to točí okolo bohatých ľudí s jachtami a je tam veľa o lodiach, ktoré ma fascinujú veľmi. Som sa dozvedel nové veci, ako sa čo volá na tých lodiach, jednak na plachetniciach, jednak na jachtách. Stilwell sa naklonil dopredu a vybral si zo zadného vrecka dokument poskladaný po dĺžke, aby sa mu doň zmestil. Detektívky ma vždy bavili, či už čítanie, alebo keď je nejaký detektívny príbeh aj v divadle, tak ma to vždy bavilo sa na to pozerať. A mám rád, keď to neviem odhadnúť, keď ma vždy prekvapí tá pointa jednotlivých príbehov. No, tak tu tých príbehov a vyšetrovaní je viac. Podal ho sudcovi, ktorý ho rozložil a začal čítať. Príkaz na prehliadku, konštatoval. Normálne si prečítam, že čo idem čítať a nejaká zvláštna príprava tam nie je, že by som mal nejaké také, že si robím nejaké zvláštne čiarky alebo tak. Skôr, aby človek vedel, do čoho ide a aby som vystihol to, čo napísal ten autor a aby sa to dobre počúvalo. Poslucháči tejto audioknihy sa majú na čo tešiť. Je to pútavo písaná knižka, prekvapivé veci sú tam, ktoré nebudete čakať. Už dávno sa nesnažím pochopiť, prečo si ľudia navzájom ubližujú, vyhlásil. Ale týranie zvierat ma vždy dostane. Ak ten chlap spravil, z čoho ho podozrievate, tak by si mal nájsť dobrého advokáta a dúfať, že ho nebudem súdiť ja.